Prajem vám príjemný večer, milí priatelia. Dneska je štvrtok, čas na informačný webinár spoločnosti Sky World Community. Predtým, ako by som začal priamo prezentáciu, dneska viete významný deň. Náš generálny konštruktér, pán Anatolij Eduardovič Junický, má narodeniny. Čiže aj touto cestou poblahoželajme mu hlavne veľa zdravíčka, vytrvalosti, veľa nervov, aby nás doviedol úspešne k ukončeniu startupovej fázy projektu, aby nás úspešne doviedol k budovaniu nových a nových adresných projektov. Čiže želajme mu všetci spoločne hlavne veľa toho zdravíčka, lebo to teraz všetci najviac potrebujeme. Čiže ešte raz, pán Junický, živí ho. Tak, predtým, ako začnem prezentáciu, poprosím vás počuť ma, vidieť ma, dajte mi spätnú väzbu do chatu. Áno, vidieť, počuť, Janka, Ľubomír tiež, pane Kuku, ale kvitajte. Vidím, slyším, dobrý večer. Igor, OK, tak predpokladám, že aj tí ostatní, ktorí ste sa neozvali v tom čate, nenapísali ste, pevne verím, že ma vidíte, aj ma počujete. Čiže ešte raz, vitajte, dobrý večer. Viete, ako som už niekoľkokrát hovoril, naša spoločnosť vyšla s iniciatívou proste zintenzívniť tieto informačné webináre a práve z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je ten, aby sme vám, lídrom, ktorí ste tu, pomohli. A druhý dôvod je ten, aby o tejto možnosti vedelo čo najširší okruh ľudí. Lebo žijeme v takom zvláštnom období koronavírusu a tu sa tešíme, kedy to skončí. Len otázka je naozaj, ako dlho budú trvať tieto obmedzenia, ktoré sú zavedené, dá sa povedať, celosvetovo, či to bude ešte mesiac, či to budú 2 mesiace, či 4, alebo pôl roka, alebo rok. Máte plán B? Viete, rozprávam sa teraz s veľmi veľa ľuďmi, nakoľko mám každý deň pripravených nejakých 30 studených kontaktov. Rozprávam sa veľa s ľuďmi, telefonujem. Mám takú skúsenosť z posledných 2 týždňov, že ľudia sú takí srdečnejší. Proste vítajú to, keď im niekto zavolá, ale na druhej strane veľa ľudí je skeptický. Boja sa. Čo bude? Ako dlho tento problém bude trvať? Budú mať pracovné miesta, keď sa to všetko obnoví postupne? Čiže ja si myslím, že rozumný človek, keď plánuje nejakú akciu, nejakú významnú vec, on musí rozmýšľať alternatíva. A to je potrebné momentálne tiež práve robiť. Robiť si pre seba plán B. Čo ak, čo keď sa situácia zmení, lebo osobne ja si myslím, že dejú sa rôzne zvláštne veci po celom svete. Nie o všetkom sa píše oficiálne, ale verte mi, že robia sa veľmi veľké operácie po celom svete. Jedno je isté, že ten svet nebude taký po tejto kríze, aký bol pred touto krízou. Máte alternatívu? Čiže položte takúto otázku vašim známym, blízkym, ktorí ešte dodnes neboli na týchto informačných webinároch, alebo dodnes nevedia informáciu o našej spoločnosti, o možnosti, ktorú tu ponúkam. Ľudkovia, máte alternatívu? Máte plán B? Lebo ak nemáte plán B, tak si na tom veľmi biedne. A práve tento dnešný večer, tá hodinka, ktorú strávime spolu, prvú časť mojej prezentácie budem venovať ako obyčajne príležitosti. Predstavím spoločnosť, predstavím technológiu, predstavím možnosti, aké sú. A v tej druhej časti trošku povieme o platobných možnostiach, nakoľko viac ľudí mi písalo do mailu,
mám tu nejaké SMS-ky, že aby som predstavil terajšie platobné možnosti, aké sú v spoločnosti. Čiže poďme na to. Samozrejme predtým, ako začnem, ako vždy, dovolte, aby som sa vám predstavil, lebo predpokladám, že nie všetci ma poznáte, ktorí si sa dnes prihlásili. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investor spoločnosti SKV, od decembra na pozícii Top Expert, takisto člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, ja mám rád umelcov, ktorí majú víziu, ktorí napríklad filmári natočia film, ktorý sa nám zdá taký sci-fi, taký science fiction, proste, že to nikdy nemôže byť, alebo bude to až od niekoľko, ja neviem, 100 rokov. A ako tie roky ubiehajú, ten scenár toho filmu sa veľakrát naplňa. Že? V tomto prípade by som chcel trošku hovoriť aj o jednom maliárovi, je to maliár Einem, ktorý v roku 1914 namaloval súbor obrazov, tu máme dva z tých jeho obrazov, a nazval ten súbor obrazov, že Moskva o 200 rokov. A dnes práve budem hovoriť o jednej možnosti, o jednej technológii, ktorá predbehla tú víziu maliára Einema od 100 rokov. Čo vlastne namaloval? On namaloval obrázok v roku, tieto obrazy vznikli v roku 1914, čiže ešte v cárskom Rusku. Namaloval takú bežnú situáciu, aká vtedy bola v Moskve s autami, pár autičiek, ale všimnite si, že toto namaloval nejaký dopravný systém na druhej úrovni, nad zemou, v roku 1914. Na tomto druhom obrázku tiež to je nejaká nehoda, predpokladám, tá policajta si riadi tých ľudí, aby tam nechodili na tú cestu, ale všimnite si, že opäť na stožiári nejaký dopravný systém nad zemou, na druhej úrovni. To by je nejaké lietadlo. Na základe týchto jeho námetov výrobcovia cukroviniek v tom čase v cárskom Rusku začali baliť tie cukrovinky do takýchto obalov s týmito námetmi. Pekná vízia. Doprava na druhej úrovni. Ale kde sme sa to dostali? Do akej situácie? Toto sú reálne obrázky. Tento vľavo je obraz zo Spojených štátov. Skúste spočítať, koľko tam je jazdných pruhov. Toto je typické obrázky, typická situácia z ázijských krajín. Mal som možnosť vidieť aj jedny, aj druhé obrázky vlastnými očami. Bol som v niekoľkých ázijských krajinách, kde naozaj tá situácia je taká, bol som v Spojených štátoch, bol som v Južnej Amerike. Jedným slovom katastrofa. A v prístavoch je tá situácia podobná. Ja som napríklad navštívil jeden z najväčších prístavov Južnej Ameriky, Montevideo v Uruguayi, kde tieto morské kontajnery sú naukladané do výšky 5-6 poschodových budov. Viete si to predstaviť? A každý kontajner čaká na odvoz do vnútrozemia, do Bolívie, do Chile, do Brazílie, do Argentíny a tak ďalej. Čo kontajner, to kamión. Samozrejme, že tieto veci, že je mnoho aut a proste tá situácia je taká, predstavuje aj veľké nebezpečenstvo, preťaženie dopravných ciest. My sme si nejako museli zvyknúť na zápchy, aj tých menších mestách, kde ešte pred takými 5 rokmi zápchy neboli. Tu na okolí, kde ja bývam, Turajská Streda, Galanta, Šala, Nové Zámky. Nedostatočná bezpečnosť. Ročne zomrie na cestách 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalších 15 až 20 miliónov je postihnutých každý rok invalidí. Viete, zobrazujú sa teraz rôzne štatistiky, samozrejme hlavne ohľadne koronavírusu. Ale ja vám poviem jednu štatistiku, kde máte 15 krát väčšiu šancu, že vás vonku zrazí auto, ako že vás napadne koronavírus. 15 krát viacej ľudí zomiera každý mesiac v dôsledku dopravných nehôd.
Vyčisťovanie životného prostredia. Osobne si nemyslím, že Greta nás zachráni, že študenti nebudú piatky chodiť do školy a budú chodiť demonstrovať. Teraz nie, lebo je zákaz vychádzania. Ale opäť predpoklad odborníku, ktorý hovorí, že pokiaľ za 10 rokov, v budúcich 10 rokoch ľudstvo neurobí rázne kroky v zamedzení znečisťovania životného prostredia, po 10 rokoch sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návrat. A kvôli tomuto som sa pripojil k tomuto, kvôli týmto skutočnostiam som sa pripojil k tomuto projektu. Ja nechcem zanechať mojim deťom, vnukom také životné prostredie, aké je momentálne. Vysoká energetická spotreba. Áno, každým rokom sa vyvíjajú technológie, zavádzajú sa nové technológie, nové možnosti, nové systémy, ale zvyšuje sa aj spotreba surovín. A pokedy proste... Ja som videl veľmi kvalitné cesty, ktoré sú vybudované napríklad v arabských krajinách, v Spojených arabských emirátoch, v Dubaji, v Ománe, v Katare. Ale príde jedna púštna búrka, kde bola včera cesta, dneska je piesek. Videl som zrútené mosty. Prežili sme, určite si pamätáte, niekoľko kalamít snehových. Pred 7 rokmi nás zasypalo v starých horách. Na 7 dní, na prelome rokov. Čiže my ničíme len samých seba. Ako ľudstvo, ako také. Ničíme aj prírodu, ničíme živočíchu. Všetko okolo seba. Dokedy? Že? Teraz je veľmi moderná téma okolo elektromobilizmu. Elektromobily. Áno, sú rôzne zľavy, keď si kúpite elektromobil a tak ďalej. Lenže ten elektromobil potrebuje elektriku a tá sa musí niekde vyrobiť. Tá tiež sa vyrobí elektrárne. Na ďalšie štúdie, pokiaľ by sme dnes vymenili všetky dieselové autá, vrátane kamionov za elektromobil, tak by sme potrebovali ešte postaviť jedny Bochovce. To znamená, že ten problém, ja nehovorím, že nie je to krok vpred, určite to je, lebo v tých mestách by sa to ovzdušie zlepšilo, ale celkovo nezabránime spotrebe surovín, zdrojov. Lebo elektráren potrebuje uhlie, potrebuje plyn, potrebuje, ja neviem, ropu, alebo nukleárne elektrárne, atómové elektrárne. Problém kde s nukleárnym odpadom. Čiže nerieši sa problém globálny. Áno, ľudstvo už roky sa pokúša dostať dopravu na druhú úroveň, nad zem. Konec koncov maliar Einem to už avizoval ešte v roku 1914, že tam by mala ísť tá doprava, tam by neboli nehody, tam by nezomieralo 1,5 milióna ľudí každý rok. Lenže napríklad tieto magneticko-levitujúce systémy na druhej úrovni, pozrite sa na spotrebu materiálu, koľko betónu, koľko ocele. Aká cena, za akú cenu? Jeden kilometr takéto trasy stojí minimálne 70 miliónov dolárov. Ktorá krajina, ktorý štát si dovolí vybudovať takú celonárodnú sieť? Asi žiadna, ani Spojené štáty, ani Rusko, ani Čína, ani Japonsko. V Číne funguje jeden jediný dopravný systém na magnetickú levitáciu, a to v Šanghaji. A ten stál 4,5 miliardy, spája letisko s centrum. V Nemecku sa začali po vojne stavať systémy na druhej úrovni, myslím, dva takéto trasy sa postavili, lenže to už bolo dávno, to sú zastaralé, samozrejme už niekoľko desiatok rokov neprevádzky schopné. A pozrite sa na tú konštrukciu. V Číne najdynamickejšie rozvíjajúca sa krajina z hľadiska dopravy. Áno, tam dokážu vymeniť starý most za nový za jednu noc. Aj s vyasfaltovanou cestou a ráno jazdia auta na druhý deň. Ale tieto dopravné systémy na druhej úrovni, to je monštrum, pozrite sa. Nedá sa to všade vybudovať. Opäť strašne veľa ocele, strašne
veľa materiálu a drahé sú, tieto systémy sú veľmi drahé. Sú mačka. To ste navštívili Vysoké Tatry, starý Smokovec a previedli ste sa. Áno, je to zážitok. Ja ako 6-7 ročný, keď som prvýkrát bol zo školy na výlete v Tatrách, v starom Smokovci a viezol som sa, ja aj srdce som mal až tuto v krku. Strašne sa mi to páči. Ani opäť to nie je riešenie. Ani lanovky nie sú riešenie. Ak by som vám nechcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie, je to dopravný systém spoločnosti Skyway. Opäť, tuto keď vidíte tento dopravný systém, možno práve vás napadne, že aha, ďalšie sci-fi, ďalšie science fiction. Lebo takto vyzerá na prvý pohľad. Ale keď sedíte v týchto dopravných systémoch, ten pocit je celkom iný. Lebo ste v realite. A koľko dopravné systémy tieto už jazdia, sú ocertifikované a práve tento rok túto technológiu vyvedieme na svetový dopravný trh. Na tejto estakáde môže byť kombinácia až 4 na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava, nákladná doprava, medzimestská doprava, športová doprava, ľahká doprava a tak ďalej. Tých dopravných systémov je asi teraz 6 druhov. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ja o ňom ešte budem hovoriť trošku neskôr. Toto je systém ľahkého unibajku. Samozrejme, že tieto dopravné systémy všetky sú stavané na druhej úrovni, 5, 10, 15, 20 metrov nad zemou, podľa čertitosti terénu alebo podľa požiadaviek. A sú to ocelové koleso na ocelovú kolejnicu. Napríklad v tomto prípade, ja som položil tam túto šípku, tá kolejnica nie je hrubšia ako tento mobil. Z kompozitných materiálov a vnútri kolejnicu natiahnuté špeciálne uhlíkovo-ocelové struny. A pnutosť z tých strún určuje nosnosť tej kolejnice. Samozrejme, že vnútri sú rôzne káble, internet natiahnutý, zberače elektriny a tak ďalej, čipy, blockchain systém. Čiže všetko to, čo moderný dopravný systém vyžaduje. Na dolnom obrázku vidíte náš unibus, to je 14-miestný unibus na tejto kolejnicovej estakáde aj s našou stanicou. Na ďalšom obrázku, toto je fotomontáž, toto ešte nie je hotový projekt, tento projekt bude v Rige. Vidíte postavený náš dopravný systém cez rieku a vidíte most. Je tiež strunový most, lebo tieto struny, tieto ocelové lana vlastne držia ten most. Čiže z tohto vyplýva také jedno zrovnanie, že my celú tú konštrukciu a celý ten systém vlastne toho lanového alebo strunového mostu sme položili do tých kolajníc. Musím povedať, že všetky dopravné systémy, tieto kabinky sú nezávislé, na sebe majú vlastný pohon. To znamená, že môžeme pri návalok ráno, večer, po obede, keď sa ľudia vracajú z práce alebo ráno idú do práce, môžeme zvýšiť počet kabíniek a cez deň, keď tých cestujúcich je menej, môžeme znížiť počet kabíniek. To je ohromná výhoda. Každá kabínka, ako som hovoril, má vlastný pohon. A teraz si porovnajte podľa seba nákladovosť, investičné náklady na výstavbu takéhoto mosta alebo takéhoto jednoduchého dopravného systému na strunových kolejniciach. Dokonca ani tieto podporné piliere tu nemusia byť, lebo 600 metrov, tento druh dopravy 600 metrov môže byť bez podporných systémov. Ako by sme nádherne napríklad v Bratislave vedeli spojiť každú ulicu, ktorá ústi k Dunaju z bratislavskej časti, spojiť s časťou Petržalky. Za zlomok tých investícií, ktoré by sa investovali do vybudovania nového mostu. To je tiež reálny obrázok a vidíte, že kolejnicový systém zostal, len sa hmotnosť vozidla tohto unibusu zvýšil, lebo to predtým tam bol unibike, ľahký dopravný systém. To je 14-miestný unibus. Vidíte náš klenot, to je tiež reálny obrázok z testovacej jazdy nášho dopravného systému Unilioc. Má rýchlosť 500 km za hodinu.
To sú kombinácie možných systémov aj pre nákladnú dopravu. Tu vidíte dopravný systém o kapacite 1 m kubický na prepravu tuhých materiálov, suchých materiálov. Tu je dopravný pás, ktorý môže byť vybudovaný na vzdialenosť 100 km. To znamená, že tam, kde sa ťaží surovina, priamo od toho miesta dopraviť surovinu k spracovávateľovi. Tu máme najľahší light transportation systém, najľahší dopravný systém Univi pre dve osoby, využiteľný práve v tých horských oblastiach, v lyžiarskych strediskách. Samozrejme s upravenou verziou pre uloženie lyží a skateboardov. Tento obrazok vám ukážem z boku, kde je kombinácia mestskej dopravy, to je 14-miestny unibus, a s medzimestskou dopravou. Tieto mestské dopravné systémy majú rýchlosť maximálne do 150 km za hodinu, nákladné dopravné systémy okolo 120 km za hodinu. Ako som už hovoril, tento systém Uniliot rýchlosť 500 km za hodinu. Tu máte možnosť vidieť kombináciu mestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov. Predstavte si, koľko kamiónov by odpadlo z ciest, keby sa takýmto spôsobom tie kontajnery prepravovali. Tu máme riešenie pre prístavy. Poďme si povedať niečo o spotrebe. Vybral som vám dva príklady. Je to 14-miestny unibus, čiže pre 14 osôb, pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra alebo kilogramu benzínu alebo proste paliva na jednu osobu. Keď to vynásobíte 14, tak vám vznikne veľmi zaujímavé číslo. Pri 100 km rýchlosti na vzdialenosť 100 km 0,12 litra na jedného cestujúceho. Ďalší príklad, náš Uniliot, 6-miestny, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotrebuje 0,93. Povedzme litra, nebudeme sa hrať o hustotu, tam je veľmi maličko rozdiel, keď to hovoríme v kilogramoch alebo v litroch, ale dajme tomu, že to je v litroch. Paliva na jednu osobu, keď vynásobíte 6, je to necelých 6 litrov. Na 100 km pri rýchlosti 500 km za hodinu. Prepočítajte, aký čas sa potrebí na to, aby tých 100 km táto súprava prešla. Toto je riešenie pre budúcu dopravu. Nízka spotreba, vysoká spoľahlivosť, bezpečnosť, používanie čistej energie, lebo na pohon sa použije elektrická energia, solárne panely na dodatočnú výrobu elektrickej energie, alebo proste tieto zvukové turbíny, napíšte mi to všetko, prosím vás, iné slovo, ktoré sa montujú na stožiare, ktoré držia naše kolajnice. Samozrejme, že dôležité je vedieť aj ostatných dôležitých parametrov. Z hľadiska investície sú hlavne dva parametre veľmi dôležité. To je investičné náklady a prevádzkové náklady. Poďme si ich porovnať v porovnaní naša technológia Skyway a iné konvenčné systémy, ako železničná doprava, letecká doprava, kamionová doprava, magneticko-levitujúci systém, lanovky a tak ďalej, jednokolajka. Tak sa poďme pozrieť na investičné náklady. Niekoľkokrát nižšie ako pri iných konvenčných dopravných systémoch. Podobne je to aj s prevádzkovými nákladmi. Spotreba energii, pozrite sa. Pred chvíľou som vám ukazoval spotrebu. Takú spotrebu majú aj ostatné naše dopravné systémy. Kapacita. Moskovské metro, ktoré sa považuje jednu z najväčších vo svete, má kapacitu prepravy 40 000 cestujúcich za hodinu. Náš dopravný systém má maximálnu kapacitu 50 000. Životné prostredie, znečistenie životného prostredia, minimálne. Ako som hovoril, používame čistú energiu.
Dokonca elektrickú energiu z časti tieto dopravné systémy vedia vyrobiť aj sami. Pri brzdiacom efekte cez motokoleso a rekuperáciu vieme uskladňovať elektrínu do batérií. A v niektorých prípadoch, aj podľa slov pána Junického, dokonca vieme dodávať prebytočnú elektrickú energiu do siete. Toto sú požiadavky na dopravný systém 21. storočia. Teraz sa vás pýtam, ktorý konvenčný dopravný systém spĺňa tie najprísnejšie kritériá, ktoré budú potrebné pre nové inovatívne dopravné systémy? Ani jeden. Vráťme sa k tým problémom, o ktorých sme hovorili na začiatku. Preťaženie dopravných ciest. No, naše systémy budujeme na druhej úrovni. Som hovoril o výške 5, 10, 15, 20 metrov. Alebo 50. Nezavádzajú nikomu ničomu. Čiže tam nemôže dojsť jednak preťaženiu dopravných ciest, nemôže dojsť zápchám. Nedostatočná bezpečnosť. Koľko dopravných nehôd je kvôli bezpečnosti? Porušovaní bezpečnosti. V týchto dopravných systémoch sú používané najmodernejšie systémy bezpečnostné. Rôzne radary, rôzne kamery, infračervený ľuď, rôzne snímače, čipy, monitorovacie zariadenia a tak ďalej. To monitorujú drony, monitorujú lietadlá, monitorujú 300 metrov naľavo aj napravo od dopravných systémov. Čiže naozaj spoločnosť Skyway venuje ohromnú pozornosť práve bezpečnosti testujúcich. Ja som videl včera video, myslím, to bolo posledné video od pána Junického, kde hovoril o vplyve tejto doby, o vplyve koronavírusu na našu technológiu, respektíve na práce. Hovorí, že práce pokračujú podľa harmonogramu. Ja tu ešte o tom budem hovoriť v závere, že tá výstavba centra v Šarži pokračuje podľa plánu. Ale hovorí o tom, že doba priniesla to, že momentálne spoločnosť vyvíja systém skenovania napríklad ľudí, ktorí majú zvýšenú telesnú teplotu, nepustí nastúpiť na stanici. Nepustí nastúpiť na peron. Čiže vidíte, že tie systémy sa za každým vylepšujú a reaguje sa na tú reálnu situáciu, aká momentálne nastala vo svete. Začisťovanie životného prostredia. Hovoril som, že využívame čistú energiu. To znečistenie tu stále je. Aj tie koľajnice sa spotrebovávajú. Ale je to minimálne znečisťovanie v porovnaní s tým, čo sa deje momentálne cez iné dopravné systémy. Vysoká energetická spotreba. Ukázal som spotrebu. Proste tá je naozaj v takých medziach, kde my za rok niekoľko milión tón pohonných hmot vieme ušetriť. Kto je autorom dopravného systému? Dnes narodený, pred 73 rokmi narodený pán Anatolij Eduardovič Junický práve dnes slávi svoje 73. narodeniny. Je to môj dobrý priateľ, je to ruský vedec, člen kolégia ruských kozmonautov. 40 rokov svojho života obetoval vývoji a implementácii tohto dopravného systému. Ja mu povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Spoločnosť Skyway sa zúčastnila v posledných rokoch veľmi významných medzinárodných výstav so svojou technológiou. Prvýkrát sme navštívili Innotrans v Berlíne, to je celosvetová výstava dopravných systémov v roku 2016. Priviezli sme tam ukázať odbornej verejnosti náš Unibus a Unibike. Tu bol náš stánok, tak trošku zastrčený v kúte. Pozrite, koľko ľudí. Ja som tam bol od prvého dňa až do posledného dňa výstavy
Takáto situácia bola od rána, keď sa otvoril veľtrh, až do večera, kým sa zatvoril. Ale nie vo všetkých stánkoch. Pozrite sa tu výrobcu, to je švajčiarsky výrobca hranolkových kabín. Tam nebudú. A keď viceprezidenti Siemensu sa prišli pozrieť na náš stánok a uvideli naše dopravné systémy, tak oči im vyliezli z jamu a s otvorenými ústami sa pozerali, že čo to vlastne, aký dopravný systém. V živote o tom predtým nepočuli. O 2 roky sme opäť navštívili Inotrans v roku 2018. S našim diamantom, našim kvostom, s kvostom, systémom Unilio. Som už hovoril, to sa bude rýchlosť 500 km za hodinu. To ste mali vidieť tých istých viceprezidentov Siemensu. Samozrejme spustu iných veľtrhov, či už v Moskve, či už v Tokiu, či už v Indonézii, či v Európe. Veľmi veľa svetových výstav sme absolvovali s našou technológiou. Samozrejme, že celý závod, kancelárske priestory, celá firma spoločnosti Holdingu Skyway je ocertifikovaná. To znamená, že všetky procesy sú ocertifikované. Fungujú spoločnosti vnútorné i vonkajšie audity. Momentálne hlavné sídlo spoločnosti je v Minsku, v Bielorusku, kde máme vlastné kancelárske priestory. Máme vlastné štúdia vývojové, máme vlastné dielne, máme vlastné konštrukčné kancelárie. Momentálne pracuje pre spoločnosť viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, inžinierov, vývojárov, ITčkárov, rôznych technických inžinierov. Samozrejme, že v Minsku máme aj výrobný závod, ktorý sme v Lani ešte rozšírili. Momentálne spoločnosť je pripravená formou rolling stopu uspokojiť prvé požiadavky našich zákazníkov. Verte mi, že o technológiu je veľmi veľký záujem vo svete. Samozrejme, že príde čas, keď o zmluvách a kontraktoch budeme hovoriť otvorene. Ten čas tu ešte momentálne nie je. Ja som už spomenul slovo ekotechnopark, áno. Dokonca minulého roka sme dobudovali 6 dopravných systémov. Tento ekotechnopark je vybudovaný asi 60 km od Minska pri dedinke Marina Gorka. Má rozlohu okolo 37 hektárov. Je to taká výkladná skriňa, konštrukčné, také promočné a certifikačné centrum našej spoločnosti. Niekoľko desiatok významných delegácií, či už vládnych, expertov, vedcov, proste rôznych špecialistov navštívilo náš ekotechnopark. Sa priviezli tým dopravným systémom, nakoľko väčšina z tých dopravných systémov je ocertifikovaná. Ako som hovoril, tento rok vychádzame s touto technológiou na dopravný svetový trh a začneme budovať prvé adresné projekty. To znamená, že naozaj ste pravý čas na dobrom mieste. V súčasnosti budujeme druhé naše centrum v Šarži, Spojených arabských emirátov. Šarža je emirát, ktorý je vzdialený asi tiež 60 km od Dubaja. A v Lani sme spustili na skúšobnú jazdu náš prvý unibus, štvormiestný, VIP unibus pre šejkov, štvormiestný, ako som hovoril. Ja som mal možnosť sedieť v ňom, za chvíľu vám ukážem obrázok. Vybudovali sme 400 metrov dlhú skúšobnú trasu s dvomi stanicami, teraz sa dokončuje, ešte okolie sa dokončuje, ale už ten systém sa testuje. Momentálne budujeme ďalšiu trasu 2,5-kilometrovú, ktorá bude dopravovať študentov do americkej univerzity. Bude kombinovaná s prepravou morských kontajnerov. Ak sa Expo 2020 uskutoční, to je ešte otázne v tomto roku, lebo malo začať, malo sa otvárať v októbri v tomto roku a už ministerstvo dopravy Spojených arabských emirátov oznámilo, že asi sa preloží, ale to konečné rozhodnutie padne v júni. Napriek tomu tri dopravné systémy v Šarži budú pripravené, ak by Expo bolo v tomto roku v októbri.
v našej expozícii. V týchto dňoch dokončujeme prvý drevený ekodom Arabských Emirátov, nakoľko tam je zakázané stavať domy z dreva. Ale Pajunický dostal osobitné povolenie a certifikát od pána Maktuma, čo je šejk Dubaja, že firma tam môže postaviť drevený ekodom. V týchto dňoch sa dokončuje. Ak máte možnosť vidieť ten unibus, o ktorom som hovoril, ten štvormiestný, v ktorom som mal možnosť sedieť, to je, priatelia, to sama koža poprešívaná, chladnička, úložné priestory, monitory, no pohodlie ako vo business klase v lietadle. Naozaj nepreháňam. Čiže už od októbra tento unibus jazdí a robí sa certifikácia. Reálny obrázok zo šarže. Ak tento rok všetko pôjde podľa plánu a sa ukončí výberové konanie na firmu, ktorá bude stavať našu technológiu priamo v Dubaji, sa začne stavať 15-kilometrová trasa priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Čiže to už bude jeden z tých prvých projektov, ktoré budú reálne projekty na objednávku vlády Spojených arabských emirátov. A keď sa nestane to, že sa preloží expo, respektíve aj keď sa preloží, tak sa pripravujú zmluvy na podpísanie počas expa výstavy, aby to bolo také kompenzné, v hodnote okolo 50 miliárd dolárov. Či už to bude podpísané na expo alebo niekde inde, ale tie zmluvy sa pripravujú. Takže ten reálny záujem o technológie je naozaj mimoriadne vysoký. Poďme sa ešte raz zhrnúť výhody nášho dopravného systému. Inovatívny dopravný systém, nadzemný, čiže veľmi výhodne. Totižto podľa dopravných expertov neexistuje iná možnosť, ako posunúť dopravu vlastne na druhú úroveň. Vysoká rýchlosť, tieto systémy sú bezpečné, účinné, ľahko integrovateľné. To slovo integrovateľný, to je kľúčové slovo, nakoľko viete, veľa ľudí si myslí, že ako chcete nahradiť mestskú dopravu, nechceme nahradiť, chceme pomôcť tej mestskej dopravy. Predstavme si Bratislavu. 100 000 ľudí prichádza každý deň do Bratislavy za prácu. Väčšina z týchto ľudí prichádza autami. Čo keby sa vybudovali záchytné parkoviská z rôznych smerov, napríklad od Senca, od Dunajskej Stredy, od Malácie, od Brna? Tam by si tí ľudia auta odstavili a s našim dopravným systémom veľmi rýchlo by sa vedeli dostať do niektorej časti z Bratislavy alebo do centra, odtiaľ by sa rozviezli elektromobily, elektrobusy. Viete, koľkokrát som navštívil kanceláriu predsedu vlády, koľkokrát som navštívil ministerstvo zahraničných vecí. Stretol som sa s dvomi ministrami dopravy, za jeden tam nie. Ale osobne si myslím, a som o tom presvedčený, že čas pre Slovensko tiež príde. Samozrejme, tá veľmi závažná požiadavka, že tento systém je priateľský k životnému prostrediu. Chcem sa trošku pozrieť do histórie, aby nebolo zdanie, že spoločnosť vznikla nejak pred rokom, pred dvomi rokmi. Ja som hovoril, že pán Junický obetoval 40 rokov svojho života na vývoj tejto technológie. Od roku 1978 začal sa rozvoj technológie a do roku 2014, keď nastúpili inžinieri, ešte v roku 2014 začiatkom Junický mal jedného inžiniera. Teraz je tam vyše tisíc vysoko kvalifikovaných inžinierov spoločnosti. Začala sa práca na pohonu, začala sa práca na bezpečnostných systémoch. V roku 2016 sa začala konštrukcia Ekotechnopark, respektíve v 2015 roku. Prvýkrát s mojimi priateľmi sme boli v Ekotechnoparku v apríli v roku 2016 a práve tam som stretol prvýkrát pána Junického osobne, ktorý pozval na svoje narodeniny. Tam som spoznal, aký to je človek. Potom sme prešli v roku 2017-2018, začala demonstrácia
technológia, certifikačný proces. A tento rok je rokom kľúčový, lebo vychádzame z tohto technológiu, ako som už hovoril, dopravný svetový trh. A začneme budovať prvé adresné projekty. Ako sme tento úspech mohli dosiahnuť spoločne? V roku 2014, apríli, začala prvá fáza startupu, nakoľko my sa ešte nachádzame v startupovej fáze. A dobre viete, že startupová fáza je nejakým spôsobom, musí byť financovaná, ten vývoj, tá myšlienka, kým sa to prenesie do reality a kým to ešte nič neprináša, prejde dosť dlhé obdobie. Tu hovoríme o období viac ako 40 rokov. Čiže v roku 2014 sa spustil systém crowdfunding, také všeludové investovanie. Na základe konvertibilnej zmluvy. To znamená, že môžeme podporiť, môžeme kreditovať projekt, môžeme podporiť tento projekt cez konvertibilnú zmluvu, ktorá zaručuje samozrejme určité veci investorom. A to znamená jednu vec, predstavte si, že keď idete stavať nový dom, potrebujete financie, idete do banky, banka vám dá úver a trebárs vy dáte do zálohy pre banku rodičovský dom, nakoľko vy ešte nemáte ten svoj postavený. Keď ten istý spôsob len opačný. My kreditujeme, my dávame našu pôžičku spoločnosti, a ona za našu požičku nám dáva podiely spoločnosti, na ktoré sa zavezuje, že ich vyvedie na svetovú burzu. Čiže máme garanciu formou konvertibilnej zmluvy, že je to zabezpečená. Ako som už hovoril, prvá etapa tohto startupu sa začala v apríli roku 2014. Momentálne sme v predposlednej etape 14. Čaká nás ešte posledná 15. etapa, ukončí sa startup. To znamená, že podiely k spoločnosti už nebudú, nebude tam možnosť získať podiely spoločnosti. Preto je teraz naozaj najvyšší čas si tie podiely zabezpečiť. Každá tá etapa je presne stanovená, aké práce je potrebné urobiť, aké aktivity je potrebné dokončiť, koľko peňazí má prísť do spoločnosti. Až keď sú splnené tieto podmienky, sa prechádza na ďalšiu etapu. A máte možnosť vidieť, že pokiaľ sme už prišli až do 14. etapy, tak tie podmienky tých predchádzajúcich etap museli byť splnené. Samozrejme, že tie podmienky sa menia. Aj výhodnosť dostať sa k našim podielom sa mení cez túto konvertibilnú zmluvu. Ako každá etapa má stanovený aj svoj diskont. To znamená, že aká zľava sa poskytne tým ľuďom, ktorí podporia projekt, na základe diskontu. Nakoľko je stanovené, že nominálna hodnota každého jedného podielu spoločnosti je 1 dolár. Od toho dolára sa odvíja diskont. Tie prvé diskonty boli až 1:1500. Tu ste videli 1:1500, vidím vám nejaké číslo 0,0006. Momentálne ten priemerný diskont 1:30, 1:35. To znamená, že máte možnosť sa dostať podielom spoločnosti 30 razy nižšou sumou, ako je jeho nominálna hodnota 1 dolár. A čo je úlohou 15. etapy? Úlohou 15. etapy vyrovnať tú terajšiu reálnu hodnotu k nominálnej. Čiže na konci 15. etapy tá nominálna hodnota bude rovnaká s reálnou hodnotou 1 dolár. A s touto hodnotou spoločnosť vyvedie tieto akcie cez IPO na burzu. Už teraz sa pripravuje ten proces vyjdenia na burzu. Čiže naozaj času je málo. Teraz nastalo to obdobie, aby sme aj my splnili naše poslania, vybudovali pre nás a pre naše deti lepší, bezpečnejší svet. A možno práve aj táto situácia s koronavírusom nám dopomôže k tomu. Aké máte možnosti?
Lebo veľa ľudí hovorí, no práve v tejto dobe ja budem niekde investovať, no a potrebujem peniaze inde. Ja som už v úvode hovoril, že veľa ľudí je momentálne doma. A veľa z týchto ľudí, ktorí sú doma, len rozmýšľajú, boja sa, čo bude s budúcnosťou, nemajú plán B. Väčšinou tí ľudia sa delia do dvoch skupín, z hľadiska tohto, o čom hovorím. A väčšia skupina to sú ľudia, ktorí aj doteraz prežívali možno z mesiaca na mesiac. A teraz si predstavte, že dostávajú 60% platu, alebo 80% platu, alebo sú na OČR-kách. Čiže ja viem, že nie je na zvýš, ešte na investícii. Ale pozitívna správa pre túto skupinu, že my vás vieme naučiť, ako zarobiť dodatočný príjem a potom si môžete robiť investície. A mám dobrú správu aj pre tých ľudí, ktorí majú ušetrené, možno majú na bankových účtoch peniaze, tak rozmýšľajú, že no, čo keď sa náhodou s bankami niečo stane, ja si myslím, že určite sa stane. Teraz kde? Akcie, však vidíme, že akcie padajú. Cenné papiere, no ešte horšie. Pre nich je tiež riešenie zabezpečená investícia. Každý z vás si môže vybrať, akou cestou pôjde. Môžete kreditovať tento projekt, lebo sa vám páči, lebo vidíte v tom budúcnosť. Za vašu podporu projektu dostávate opcie na budúce akcie Eurasia Skyway System Holdingu. Vy sa rozhodnete tieto opcie si nechať, stávate sa akcionárom spoločnosti a ste zapísaní v registri akcionárov. Klasický prípad investora. Alebo sa môžete rozhodnúť, áno, páči sa mi tento projekt, chcem pomôcť, môžem ho kreditovať a dostanem garanciu od spoločnosti, garanciu, že po troch rokoch, keď som vložil svoj vklad, si môžem ten vklad pýtať naspäť s maximálne 4% ročným úrokom. Čo to znamená? Že mám svoje investície ochránené. Ešte mi je tam aj niečo pribudné. Čiže môžem sa rozhodnúť, že nebudem vlastníkom tých opcií, ale budem držiteľom. A po troch rokoch sa rozhodnem, že si zažiadam o navrátenie mojej investície s tým maximálne 4% ročným úrokom. Čiže som ako veriteľ majúci záruku. Obidva prípady samozrejme sú právne aj zmluvne ošetrené. Tak, dostávame sa k investičným možnostiam. Na jednom príklade vám vysvetlím, ako si uchrániť hodnotu vašich investícií. Napríklad máme tu, ešte poviem predtým, že pripravili sme viacero programov, viacero balíkov. A kreditovať spoločnosť môžete jednorázovo, samozrejme niekoľkokrát, to je už vaše rozhodnutie, alebo môžete tie investície robiť na splátky. Napríklad na 2 mesiace, na 5 mesiacov, na 10 mesiacov. Môžete si tie splátky rozložiť. Napríklad pri investovaní $1000 pri diskonte 1:33, takže keď vydelíte 1:33, tak vám vyjde 0,033, dostávate ako protihodnotu za vašu použičku spoločnosti 33 tisíc podielov. Momentálne tá hodnota tých, reálna hodnota tých podielov je 0,033. Ale hovoril som, že úloha 15. etapy je, že na konci vyrovná tú reálnu hodnotu s nominálnou, čiže s jedným dolárom. To znamená, že od momentu, keď spoločnosť pôjde na burzu, vy máte v rukách 33 tisíc akcií, ktoré sú obchodovateľné za $1000 investíciu. Rozumieme? To nie je špatná investícia. Lebo si môžete zvoliť proste taký akože rýchly štart, 2 mesiace po $300, celkom zaplatíte $600 a dostávate 18 tisíc podielov. Sú možnosti samozrejme aj pre deti, študentov, ktorí nemajú ešte 18 rokov, rodičia alebo starí rodičia môžu namiesto nich
kreditovať tento projekt, môžu zainvestovať a keď dieťa dosiahne 18 rokov, tak sa mu tieto akcie prepíšu na jeho meno. Sú samozrejme rôzne možnosti pre podnikateľov, napríklad investícia 25 tisíc dolárov s diskontom 1:50 zabezpečí pre toho investora 1 250 000 podielov. Dostávame sa k investovaniam na splátky. Najmenšia investičná možnosť je 25 dolárov za mesiac, na 10 mesiacov. To znamená, zaplatíte 10 krát po 25 dolárov a získate 5750 podielov spoločnosti. Alebo 500, 100, 200. Tých možností je naozaj veľmi veľa. Tu máme ponuky pre našich partnerov, ktorí sú spolupracovníci, tam sú zvýhodnené diskonty. A tento rok sme pripravili špeciálnu investičnú ponuku na rok 2020. To je hodnota tohto balíku je 2020 dolárov a dostávate 74 740 podielov diskontom 1:37. Nemáte 2020. No nevadí, môžete si rozložiť splátky na 5 mesiacov. Mesačná splátka 404 dolárov. Ešte k tomu dostávate, ak splníte všetky splátky, plus 10% k množstvu tých podielov na konci vašej investície. Sú medzi nami nejakí ľudia, ktorí sú akcionármi týchto spoločností? Sa pýtam len kvôli tomu, že všetky tieto spoločnosti začínali ako startupy. A rapidne sa zmenila hodnota ich akcií po určitých rokoch. Napríklad Google po 16 rokoch. 10 dolárová investícia má hodnotu 100 tisíc. Alibaba 100 dolárová investícia má hodnotu 1,8 milióna. Myslíte si, že oplatilo sa investovať do týchto spoločností v startupových fázach, keď ešte nebolo nič? Ja si myslím, že áno, ako by sme boli investovali, tak nie sme dneska tu, na tomto informačnom meeting, webináre. Približím vám to trošku na startupe Facebooku. Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, Initial Public Offering, na východ na burzu 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012. Lenže táto startupová fáza bola uzatvorená, closed startup. Nemali sme možnosť investovať do podielov Facebook. Predtým, ako vyšiel s akciami na burzu. Momentálne hodnota akcií Facebooku, neviem presne, okolo 70 dolárov. Ale tu, v startupovej fáze, tá hodnota bola centová. Čiže tí, kto využili možnosť, tí, ktorí vedeli, tí, ktorým dovolil Zuckerberg investovať, tak tí sú teraz na to veľmi dobré. Ale my máme otvorený startup. A toto môže byť pre vás plán B. My nezakazujeme nikomu investovať. A ako sa budú vyvíjať akcie na burze? No, pokiaľ bude o technológiu záujem, tak hodnota pôjde hore. Môžem vám zodpovedne povedať, že ten záujem naozaj je markantný. Takže čo vám ponúkame? Naša spoločnosť Skyward Community je zmluvným partnerom holdingu spoločnosti Skyway. Ponúkame vám férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň. To, čo som hovoril. Keď teraz si neviete predstaviť, ako proste zobrať z hodinného rozpočtu tých 25, 50 alebo 100 dolárov mesačne, my vás to za veľmi krátky čas naučíme. Aby ste si vedeli zarobiť, aby ste mali vedľajší príjem a potom môžete robiť investície. Preto je tam rýchly rast príjmu, podpora 24 hodín 7 dní. Doteraz investoval do projektu viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín sveta. Toto môže byť aj vaša životná šanca. Čo sú výhody? Jednoducho, proste ste spolumajiteľom svetovej korporácie, svetovej spoločnosti, ktorá má ohromné možnosti do budúcna. Dividendy, v prípade úspešnej realizácie projektu, budete môcť získavať dividendy z podielu zisku z projektov spoločnosti, z každého jedného projektu. A verte mi, že tých projektov je už teraz púlce, na ktorých sa pracuje.
Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií v budúcnosti. Dnes koncov to už v októbri v roku 2018 aj urobila. Tedy prvých 5 tisíc investorov malo možnosť odpredať svoje podiely s 10-násobnou sumou, koľko investovali. Čiže mali zisk 10-násobnú dedičnosť. Tieto budúce akcie obchodovateľné sú váš majetok, dom, auto. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá, ako dedičstvo, zabezpečiť vaše deti a vnúčatá. Veď nejde len o prítomnosť, ide hlavne o budúcnosť. A toto je možnosť proste ochrany hodnoty vášho kapitálu. Samozrejme, už keď bude spoločnosť na burze, vy sa rozhodnete, že odpredáte cez burzu, alebo si necháte na vyplácanie dividend. Ja som mal nedeľu práve webinár, také školenie o dividendách, ako budú vyplatené. Minimálne 20% zo zisku pôjde na vyplatenie dividendov. Takže toľko to z tejto prezentácie. Ja som presvedčený, alebo osobne si myslím, že som vám dal cenné informácie pre tých, ktorí ste tu dnes prvýkrát a videli ste túto prezentáciu. Urobte jednu jedinú vec, čo je potrebné urobiť. Spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento informačný webinár. Zriaďte si váš osobný kabinet na internete. Za to neplatíte nič, to je úplne zdarma. Ale budete mať všetky informácie, ktoré sú potrebné na dobré rozhodnutie. Tam je popísaná technológia, popísaná história, správy a tak ďalej, investičné balíky. Všetko sa môžete dozvedieť a všetko môžete vidieť na vašom osobnom kabinete. Poďme teraz ešte pre klientov, ktorí sú už partneri na tie platobné možnosti. Ja som preveroval dneska platobné možnosti a ja osobne som vyskúšal platbu mojou Mastercardou cez IKAIO systém. Do 5 sekúnd som mal $100 pripísaný na účet. Čiže Visa karty a Mastercardy fungujú. Pokiaľ neurobíte chybu, pokiaľ ten majiteľ karty robí proste platbu, tak tá platba musí prejsť. Alebo sa môžete zaregistrovať do Kapitalist a urobiť platbu cez tento systém. Ďalšie možnosti, ja som preveroval, osobne som neposielal peniaze, ale som preveroval vo firme, že tento SWIFT prevod MIGOM funguje. Tam je limit samozrejme od $100 vyšší. Pripísanie do 5 pracovných dní. Ja síce napísam 1 až 5, ale ešte nikdy sa nepripísalo za jeden deň. Do 5 pracovných dní, poplatok 1%. Umedzenie nie je žiadne. Potom môžete platiť cez kryptonátor. Tie kryptomožnosti som vynechal, ale funguje Perfect Money. Pred dvoma týždňami trošku boli s tým problémy, ale zo strany Perfect Money, nie zo strany Skywayu, zo strany našej spoločnosti SkyWorld Community, momentálne Perfect Money funguje. Funguje aj ADV Cash, alebo FastPay. Nemáte tam žiadne obmedzenie. Takže využívajte tie platobné systémy, ktoré sú momentálne v dispozícii. Ja som dneska dostal informáciu, že ešte sa pripravujú a veľmi blízke v budúcnosti, možno zajtra, možno budúci týždeň, niektoré platobné systémy ešte pribudnú. Takže toľko to k dnešnému dňu. Ďakujem vám za prítomnosť. V nedeľu opäť budem mať informačné webináre ráno o 10:00, večer o 20:00 hodine. Dajte vedieť, dajte info vašim známym priateľom, aby sa pripojili, aby využili tú možnosť, ktorá ešte momentálne je. Lebo dobré možnosti, ktoré prichádzajú veľakrát raz za život, tie prichádzajú dvakrát. Takže využite to, aké možnosti sú momentálne. Čiže vám ďakujem ešte raz. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa dobre a v nedeľu dovidenia.